Pozor, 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 červený z boku, červený z boku. Si home? Ja som teraz home. Som bol na mide a 2 On meraldy. sa stavia hore. A z druhej strany, žltý! To sú mrtaci. No prečo každý ide len po nás? Ja nechápem. Mňa už to prestáva baviť. Každý len po nás je, to si nemá šancu ani zahrať. Idem k žltým, kámo, serem na nich. Žltí majú zničenú bedku, GG, žltý. Ale Jasné, mrdiak sa už červený stáva hora. žltý sa postavil hore, ale už padá. Strenčko kupujem. A dvaja žltí na jedného. Raz, keď ti prišla teammatetka pomôcť, si išiel. Oka, druhý down, žltý. Všetko kupujem. Normálne som sa dostal do Mate Primeu. GG.